No, schádzame dole zelenou značkou Wurzengraben. Pohľad hore. Krásne zasnežený, zamrznutý. Tu sa niekde schováva slnko. Vôbec mi to ale nevadí, že nesvieti. A takýmto žliapkom ideme až na nejakú planinu, ktorej názov samozrejme neviem. Kde odbočím doľava, potom pôjdem po rovine chvíľu a okolo ešte jednej chaty, keď mala skončiť táto zimná seanca. Začne jesenná, lebo dole sú ešte stromy krásne, sfarbené, len tu hore je už sneh, mraz. Takže uvidíme, či mi ešte vydrží baterka, snažím sa ju šetriť, aby boli ešte na nižšie videá. Paradoxne, túto väčšia zima je bola hore, lebo tu slnko nesvieti. V minulosti toto dali deti túto trasu naopak, čiže tady to išli hore a tam, kde som dneska ráno začal v tej tme, tak tam si dali po tme zišli dole. To bolo v septembri 2018 alebo v septembri 2019 a skôr 19. Takže tedy sme mali taký prvý Schneebergový nočný pochod.